Ahojte, teraz vám ukážem, ako sa počíta determinant matice 2x2 a 3x3. Determinant je číslo. V matici, ktorá má 2 riadky a 2 stĺpce, sa počíta nasledovne. Číslo v ľavom hornom rohu vynásobím s číslom v pravom dolnom rohu. Mínus číslo v pravom hornom rohu vynásobené s číslom v ľavom dolnom rohu. Čísla roznásobím, sčítam a mám determinant matice 2x2. Determinant matice 3x3 sa počíta inak. Pod zadanú maticu prepíšem prvý a druhý riadok. Začnem u čísla v ľavom hornom rohu. Vynásobím všetky čísla na príslušnej diagonále. Plus, idem o riadok nižšie a znova vynásobím čísla na diagonále. Plus, znova o riadok nižšie a vynásobím čísla na diagonále. A teraz mínus. Ďalší krok je istejšie písať do zátvorky. Začnem v pravom hornom rohu a vynásobím všetky čísla na príslušnej diagonále. Plus, idem o riadok nižšie, znova vynásobím čísla na diagonále. Plus, znova o riadok nižšie a vynásobím čísla na diagonále. Na záver čísla roznásobím, sčítam a mám determinant matice 3x3.